Začíname dnešný webinár. Ja som rád, že vás, respektíve vy mňa, vidíte po týždni. Rád by som sa s vami podelil o niektoré informácie, ktoré si myslím, že sú dôležité, a s niektorými udalosťami, ktoré sa udiali v uplynulom týždni, aj s nejakým výhľadom samozrejme do budúcna. Predtým, ako sa do toho pustíme, samozrejme všetkých vás vítam. Dajte mi takú spätnú väzbu, či ma počuť, či ma vidieť, či je dobrý hlas, či je všetko v poriadku. Vyzerá to, že je, vy ste dnes krásne slyšet. Ha, to som rád. Áno, áno, áno. Dobre, takže samozrejme ako na úvod by som vám chcel upozorniť, že sa blíži naša konferencia 17. novembra, 17. listopadu, v piatok, nepomýliť si termín so sobotou, čiže v piatok 17. v Brne, kde privítame, pevne verím, našich riaditeľov zo spoločnosti Skyway Capital, pána Sibiriakova a Alexa Suchodojeva. Bude to konferencia viac menej zameraná na tú kryptomenu, pracovný názov Skyway Coin, čo všetko sa robí, čo sa pripravuje, ako by to malo prebiehať. Čiže všetci ste vítaní. Samozrejme, je to konferencia aj pre nových ľudí, aj dokonca pre doteraz nezaregistrovaných, čiže doneste si tam so sebou aj nových ľudí, bude to pre nich veľmi osožné, samozrejme budú tam aj všeobecné informácie, ale ako som hovoril, ten zámer bude daný na tú kryptomenu, na kreovanie blockchainu, ako to bude s tými investičnými tokenmi a tak ďalej a tak ďalej. Čiže bude to posledná konferencia v tomto roku, to som už myslím hovoril, takže využite všetko možné, zaktivizujte členskú základňu. Hotel Continental nám nemôže dať 3/3 tej veľkej sály, len 2/3. Takže maximálna účasť 120 ľudí sa tam zmestí do tej konferenčnej sály. Takže neváhajte, veľa ľudí sa už prihlásilo. Nenechávajte si to na poslednú chvíľu. Cenu sme hovorili tiež 29 eur, respektíve 800 českých korún. Kto nebude nahlásený a nezaplatí, myslím, že som späť, bol nejaký výpadok cez internet. Je ma teraz počuť, vidieť, je všetko OK? Dobre, Janka, vítam ťa. OK, tak poďme ďalej. Viete, že občas sú problémy s klientmi, ktoré nahrávam, áno. Nahrávam, pravda, že... ktorí sa nezahlásia, prídu, takže na mieste tá platba bude 37 eur, potom je samozrejme problém s občerstvením a tak ďalej. Čiže je potrebné sa prihlásiť, máte tu všetky údaje uvedené, pozvánka táto bola preposlaná do siete, takže už len sa
v danom termíne prihlásiť. Ja som počúval dnes webinár Sergeja Alexeja, lebo nebudú už tie klasické webináre v stredu, nakoľko jednak viaceré krajiny dali žiadosť, že chcú participovať na tej videokonferencie cez Mirapolis a dobre vieme, že keď tam bolo 5 krajín, tie technické problémy, ktoré neboli na strane Skywayu, sa nedali odstrániť. Stále buď nebolo počuť, buď to sekalo, buď nebol obraz a tak ďalej. Takže sme sa rozhodli, že tie stredajšie konferencie, tie klasické so Sergejom Alexejom nebudú. Ale oni sú robia konferenciu pre ruských klientov a potom nám pošlú linky, materiály, fotky a ten technický tím by to mal preložiť do príslušnej reči, čiže my budeme robiť osobitné takéto webináre. Zrejme tie webináre, ktoré budú nasledovať po ich webinári, oni robia v stredu, oni budú pokračovať pre ruských klientov, čiže pokiaľ rozumiete rusky, tak sa môžete samozrejme pripojiť. A my to budeme robiť potom v nedeľu. A v stredu zrejme zavedieme webináre pre nováčikov, taký technický webinár, tie klasické webináre, ktoré boli aj predtým, čiže ten čas streda o 20. hodine a nedeľa o 18. hodine sa zachová, len ten obsah sa vymení, že v nedeľu budú stále tie webináre, ktoré cez týždeň urobil Alex so Sergejom. A v stredu bude webinár pre nováčikov, ten klasický technický webinár, ktorý sme robili na začiatku, keď sme začínali vysielať. Ja by som dnes samozrejme dal aj nejaké informácie ohľadne toho Európskeho arabského samitu, ktorý sa konal, ale v prvom rade by som vás chcel informovať to, čo som stihol zapísať a to, čo som rozumel z ich webinára. Samozrejme, Sergej už prešiel na ten mód ako v lani. Začal svoj webinár s tým, že máme 230 dní od dnes do Ekofestivalu 2018, ktorý sa bude konať 7. júla, čiže zapamätáte si ten termín. Predpokladá sa už teraz, že tam bude viac ako 10 tisíc ľudí. Ja si to osobne neviem predstaviť, lebo tento rok tých 5 tisíc tiež bolo hodne. Samozrejme, bude to magnetom pre nových klientov, nakoľko sa tam bude predstavovať nový systém, práve ten systém v praxi Internet of Things, internet vecí. Ale poďme postupne. Viete, ten čas veľmi rýchlo uteká. Toho sme svedkom každý deň, že nedávno sme sa chystali na leto, že už máme po lete, máme po sviatku zosnulých a už sa chystáme na Vianoce. A verte mi, že ani sa nenazdáme a budeme v roku 2018 a budeme si objednávať letenky opäť na Ekofestival. Ani sme to začali propagovať 100 dní, vlastne tento rok 100 dní pred Ekofestivalom, ktorý sa konal 1. júla a veľmi rýchlo to ušlo. Čiže je potrebné si uvedomiť, že spoločnosť prechádza na nový formát. To znamená, že tie veci, ktoré sa teraz dejú ohľadne implementácie kryptomeny. Mňa osobne, Sergej aj Alex, keď sme boli minulý týždeň spolu, upozornili alebo presvedčili, že všetky informácie budú včas pripravené, budú pripravené včas všetky
aplikácie na našich stránkach. Už zajtra budeme môcť si skúsiť ten systém Upline, ktorý nám pomôže pri našej práci so sieťou a tak ďalej. O tom budem hovoriť, keď to tam už bude a bude o tom reč aj na konferencii. Čiže aj z tohto hľadiska, pokiaľ to budete chcieť využívať a budete chcieť informácie, tak samozrejme tej konferencii nesmiete chýbať. Vieme všetci, že ten pracovný názov na tú dobu implementácie pre našu kryptovalutu je Skyway Coin. Je to Skyway Coin platforma, sa to teraz akože nazýva. Aj som hovoril dôvody, prečo nemôžeme teraz výjsť s tým názvom, ktorý proste, s ktorým pôjdeme na burzu, to znamená ICO, Initial Coin Offering, keď prevedieme, aby sa dovtedy nestalo, že ešte nejakí traja, naši nejakí oponenti a neprajníci pôjdu na burzu, ako ste mali možnosť vidieť, že na burze je Skyway Coin, ale samozrejme to nie je naša iniciatíva. Ja som o tom minule hovoril. Veľmi dôležité je to vedieť, prečo vlastne stojíme na takej novej etape rozvoja nášho projektu a prečo možno niektorým z vás sa zdá, že veľa hovoríme o mobilite a tak ďalej. Je to veľmi dôležitá vec, lebo nie že bežní ľudia. Tú mobilitu 5.0, ja sa k nej za chvíľku dostanem, nechápu ani odborníci na dopravné systémy, že ako vlastne by sa mohla využiť v doprave. A verte tomu, že ešte vo svete nie je implementovaná alebo aplikovaná mobilita 4.0 a my už tu začíname, hovoríte 5.0, dokonca o 5.5 mobilite a veľa ľudí, veľa odborníkov nás nechápe. Tak aby ako bol trošku taký prehľad, prečo sa toľko hovorí o tej mobilite, od tohto pojmu vlastne závisí úroveň ekonomiky spojená s digitálnou implementáciou napríklad premiestňovania sa v priestore. Vieme, že tá mobilita jedna, len pre tých, ktorí ste noví, aby ste vedeli naviazať, tá mobilita jedna sa, mobilitou jedna sa nazývala tá éra, keď človek chodil peši. Čiže na premiestňovanie používa vlastné nohy. Mobilita to bola 1.0. Mobilita 2.0 to bolo obdobie, keď človek na premiestňovanie začal využívať napríklad kone. Čiže už sa nepohyboval, nevyužíval len vlastné nohy, ale využíval na to kone, konský povoz a tak ďalej. Potom postupom čase prišla mobilita 3.0, čiže už tu to premiestňovanie v priestore, ako s tými koňmi, človek rozšíril, nakoľko vznikli prvé parné mašiny a tak ďalej. Čiže už tá mobilita sa rozšírila aj mimo suchej zemi. To bola mobilita 3.0. Samozrejme už začali prvé lietadlá sa skúšať, prvé autá, ale stále to bolo ešte obmedzené na buď povrch zeme, alebo na povrch oceánu, morí. Na rozvojom technológie, internetu, rozvojom rôznych technických možností nastala éra mobility 4.0. Ale tá mobilita 4.0, napríklad v podnímaní aj doprave, znamená to, že mala by to byť doprava 100% bezpečná, 100%
ekologická, 100% automatizovaná. A dobre vieme, že nie všade sú splnené tieto podmienky mobility 4.0. Lebo každú jednu éru mobility charakterizujú črty, ktoré by mali byť implementované. Čiže a keď toto ešte nie je vo väčšine prípadov, áno, je tam časť automatizácia, samozrejme, že niektoré systémy sú ekologické, ale nie 100%, že niektoré systémy sú bezpečné, ale nie 100%, že niektoré systémy sú ekologické, ale nie 100%. Čiže ešte nie je implementovaná tá mobilita 4 a teraz my v Skyway začíname rozprávať o mobilite 5.0. Čiže nie sa čo čudovať, že profesori na vysokých školách to nevedia vysvetliť svojim študentom. Tá teória 5.0 vychádza práve z toho, že toto všetko bude splnené, že to má byť doprava 100% ekologická, 100% bezpečná, 100% automatizovaná a plus je tam zabezpečený presun vecí v čase. To znamená, že ako som už spomínal, cez internet máme rôzne aplikácie v našich smart mobiloch. Zoberte si aplikáciu Uber, taxi služba. Keď si objednám taxík, tak sa mi prihlási na okolí ten najbližší taxikár a v tom momente v tej aplikácii vidím, ako sa ku mne blíži, kde sa nachádza, aké to je auto, ako v rýchlosťou vyjde, za koľko minút príde po mňa tam, kde ja stojím a zoberie ma tam, kde potrebujem a samozrejme cez tú aplikáciu som za tú službu zaplatil. No a toto isté je napríklad aplikácia tej mobility 5.0 v našom ponímaní a bude to predvedené na budúci rok na ekofestivale 7. júla, že si objednám nejakú vec, napríklad keď sedím v tom unibajku, jablko, hrušku, pizzu, kávu a cez tie checkpointy, ktoré budú vytvorené popri trase, mi ten unibot, čo je vlastne už terajšia kapitalizácia projektu, ten unibot mi tu kávu alebo to jablko priniesie k tomu unibajku, tam sa nejakým spôsobom nasaje, otvoria sa dvierka, tá káva sa mi vsunie do unibajku. To je internet veci. Čiže je to nad aplikácia, nad tie aplikácie, ktoré momentálne máme, lebo ja s tými aplikáciami viem si dať objednať aj kávu, keď som napojený na nejaký kávomat alebo kávovar. Len je ťažko si predstaviť, ako tá káva sa dostane ku mne teraz tuto na tento stôl. Čiže to je tá mobilita 5.0, o ktorej my teraz hovoríme. A samozrejme, Skyway technológia by mohla byť bez tohto systému, bez tohto
No, opäť nejaký výpadok. Už sme späť. Počuť ma, vidieť ma. V poriadku? OK. Čiže ja by som len ako toľko to v krátkosti, nechcem viac o tom hovoriť, len aby bolo jasné, že proste tá mobilita už potom 5+, ktorá nasleduje po 5.0, to je práve ten systém blockchainov, tokenov, adresných projektov a tak ďalej. Jedno s druhým tá symbióza v doprave, ale určite o tom budeme veľa hovoriť na konferencii, takže nebudem sa od toho nejak viac rozširovať, alebo o tom. Toto je taký známy obrázok ešte z čias, keď Junický mal vybudovaný ten polygón v Ozerách. Mimochodom, dneska som pozeral video, ako Sergej ešte s jedným človekom zo Skyway kapitálu navštívili to miesto, hľadali, či sa zachoval ten zil. To auto ukazoval všetko, kde presne stálo. Bolo to veľmi zaujímavé. Spomínal tam aj toho pána Teliuchina, ktorého máte možnosť vidieť tu. Tuto stojí, myslím, tuto je tu. Ktorý pred tými 16 rokmi, keď aj pán generál Ledeď podporil Skyway projekt, investoval 1,5 milióna dolárov, a potom nebolo o ňom veľa počuť a prečo som sa vrátil späť a je zase partnerom spoločnosti Skyway. No a toto je veľmi zaujímavý obrázok. O ňom sa vtedy, keď prišlo k predstaveniu tohto Unibotu, veľmi sa nehovorilo. Bolo to dosť dávno. Toto je už na Ecotechto parku, úplne na začiatku, keď už pán Junický mal tú svoju teóriu vo svojej hlave, ako práve zabezpečiť to, aby tá vec, ktorú si objednám, to jablko, alebo tá káva, alebo tá pizza, dostala ku mne do Unibajku, a práve s týmto Unibotom, ktoré budú tým optickým vláknom nainštalované na každej trase a samozrejme tým, že tam budú doinštalované alebo budú súčasťou každej trasy technológie Skyway, tá technológia nebude o to drahšia, ale bude to v rámci tej ponuky. Takže toto sú, vidíte, že veľa vecí, toto je trošku z priblíženia, veľa vecí sa urobilo dopredu, ale teraz prišla tá doba, keď sa o tom takto dá informovať, lebo predtým to nemalo nejaký iný význam, ale už keď je tá koncepcia daná dokopy, tak to význam má. Toto je model, ten kontrolný. Ja som ho videl v závode v spoločnosti, keď sme ho navštívili. Toto bude tiež pelomový systém, ktorý bude zabezpečovať kontrolu okolo dopravných systémov spoločnosti Skyway a je výnimočný z toho hľadiska, že sa týmto bezpečnostným systémom môže sa priviesť aj pasívna a aktívna kontrola. Čiže tá aktívna znamená, že okrem tých všelijakých ultrafialových a iných lúčov, tam môže byť dokonca namontovaný samopál, dokonca pán Junický hovoril, že aj proste protitanková strela
Závisí to od toho, akými aktivnými systémami je možné vybaviť tento bezpečnostný systém. Samozrejme je veľmi dôležitá vec, to, o čom som hovoril, o týchto našich veciach, že nestačí urobiť tú certifikáciu v Minsku. Mimochodom, certifikácia Unibike a Unibusu je v záverečnej fáze. Ja som už minule spomínal po návšteve Ecotechto parku, že dokonca v sobotu tam tí ľudia, ktorí majú na starosti certifikáciu, boli tam a robili, to ste mali možnosť vidieť na tých fotografiách. Ale okrem toho je potrebné mať certifikáty z rôznych krajín. A toto je napríklad certifikát z Číny. Viete, že sme posledné obdobie dostali certifikát z Japonska, z Austrálie, z Európskej únie, že sa dokončila, že spoločnosť dostala certifikát ako environmentálna dopravná technológia, pretože to bez tohto certifikátu už sa nedá ani prihlásiť do medzinárodných tenderov, ale dôležitosť je aj v tomto sú patentové certifikáty, to znamená, že tá technológia je zapatentovaná v tejto krajine. Na tým pádom sa bude ťažšie kopírovať pre našich konkurentov. Je to proste trošku taká zvláštna vec, že my sme pred rokom aj 3 mesiace predstavili na výstave Innotrans v Berlíne našu technológiu, fungujúci Unibike, fungujúci Unibus, ktoré sú už namontované v Ecotechnoparku. A prešiel rok a nejako naša konkurencia nepredstavila o nič viac ako na tejto výstave Innotrans. O nič viac. Čiže potom ťažko s niekým rokovať. Keď sme boli v Ecotechnoparku pred minulý týždeň, tak pán Junický a na margo tých aktivít, ktoré robí Elon Musk, že dokonca sa predáva už pôda na Marse, zdôrazňoval, že akí sú ľudia chamtiví, že ideme skúmať planétu, kde sú veľmi zlé podmienky, podobne ako v Antarktíde. Len v Antarktíde máme vzduch a na Marse vzduch nie je. Ale tie minusové teploty sú takisto, že prečo nepodmaňujeme spoločnými silami proste Antarktídu. Antarktída má neobmedzené zdroje a pcháme sa hore na mesiac. Čiže to sú úvahy, ktoré sú veľmi užitočné a ja si myslím, že skôr či neskôr dojde k nejakému rokovaniu medzi pánom Junickým a Elonom Muskom, ale to nechajme Neviem, či niekde je búrka, lebo takéto výpadky bežne nezvyknú byť. OK, dobre, tak môžeme pokračovať. Ja som povedal, že nebudem nejako ďalej o tom Transnete a Transnet Space hovoriť, ale len prebehnem tieto náčrty, aby ste videli, že na tú prezentáciu, na to vysvetlenie sú pripravené veci. Takže
nie je potrebné sa obávať, že sa nedozviete včas informácie. A čo by som vás chcel ešte predtým, ako prejdem k tomu summitu, upozorniť, že v Moskve 6., 7., 8. decembra bude výstava, kde budeme vystavovať našu technológiu. Bude tam prítomný pán Junický, aj riaditeľia spoločnosti Skyway Capital samozrejme. Ak by to vyjde, tak sa tam chystám aj ja. Čiže pokiaľ by ste mali záujem, tak určite vieme nejak sily spojiť. To je 6, 7, 8. Potom 9. 10. decembra je konferencia v Moskve, ktorá tiež bude z väčšej časti zameraná na informácie ohľadne tej kryptomeny. Vstup, ako som sa dozvedel, má byť na tú výstavu bezplatný. V čase, keď výstavu navštíví prezident Ruskej federácie Putin so svojou delegáciou, tak informácia taká, že asi na 2 hodiny tá výstava bude uzavretá. Neviem, ktorý deň to bude, ale z nášho pohľadu my budeme vystavovať ten náš poklad, by som povedal, ten Unilot, ten trojsekciovaný, a bude vystavený pri vchode do tej haly, do tej výstavnej haly, že každý bude prechádzať, každý bude prechádzať popri tom, čiže každý si ho bude musieť všimnúť. Samozrejme, že bude tam vystavovaný model 1:5 tej celej dráhy. Aj myslím, Unibike tam bude vystavený. Ako som hovoril, bude to od 6. do 8. 12. Otvorené to bude každý deň od 10. do 18. 18. hodiny. Takže bude to veľmi významná výstava, nakoľko práve tento týždeň navštívil Ekotechnopark, navštívila delegácia z Moskovského inštitútu inžinierov v doprave, kde pán Junický bol ako partner pre túto inštitúciu. Rokovalo sa o implementovaní dopravného systému v Ruskej federácii a hlavne v Moskve. Pripravujú sa všetky podklady a práve na tejto výstave by sa mala podpísať zmluva a bude sa urobiť objednávky. Takže bude to významné aj z hľadiska takéhoto, že takáto vec sa udeje na tejto výstave. Ja pevne verím, že veľmi rýchlo sa pohnú vody v Rusku po návšteve našej expozície prezidentom Putinom. A budeme mať zabezpečenú naozaj robotu a tým pádom samozrejme zhodnocovanie našej technológie a budeme vedieť prispieť k vyriešeniu situácií napríklad tej Moskve. Čiže toto sú veľmi významné veci, čiže sami vidíte, že veľmi veľa aktivít sa robí v poslednom čase. Ja si uvedomujem, že nie stále tie informácie sú adekvátne, ale o niečom sa dá informovať obšírne a o niečom sa dá informovať vôbec. Určite sa nedostanú von informácie ohľadne návštevy člena kráľovskej rodiny so svojou delegáciou minulý týždeň v Ekotechnoparku. Tie informácie ohľadne tej návštevy sú, že sa dohodlo financovanie Ekotechnoparku, dohodli sa
Dohodlo sa financovanie niekoľkých adresných projektov, ale bez súhlasu pána Junického ani Viktor Baburín ako jeho zástupca pre medzinárodný biznis nemôže informovať bližšie. Takže a vieme kvôli čomu, že naozaj niekedy sa veľmi rýchlo udejú tie veci, ktoré nám vedia veľmi ublížiť. Aj napriek tomu, že si nemyslím, že v tejto etape nejaký ten bývalý spoločník pán Junického, ktorý prehral aj súd, aj proste, že by nám mohol veľmi zavariť, ale sami vidíte, ako rýchlo po našej informácii, že spoločnosť Skyway chce zaviesť svoju kryptomenu, prenikli na burzu, a to som minule vysvetľoval, nechcem sa k tomu vracať, že to bolo, že je to nelegálne, ale dojde proste k tomu. Takže budúci, vtedy ten webinár určite, ak tam ja budem, tak budeme robiť tú stredu spoločne so Sergejom a s Alexom práve priamo z tej výstavy. Čiže toľko to, myslím si, ja by som sa ešte vrátil k tomuto týždni. Viete, že ja som informoval, že to bol celkom náročný týždeň. Ja potom za chvíľku ukážem aj nejaké fotografie, že utorok som prezentoval v Bratislave na meteorologickom ústave, Slovenský meteorologický ústav. Tam som sa dohodol s pani raditeľkou, že budú nám nápomocní, lebo oni tvoria normy, oni prekladajú normy Európskej únie do slovenčiny a sú aj tvorcovia noriem a my do budúcna určite budeme musieť s nimi spolupracovať, tak sme naviazali celkom takú dobrú spoluprácu do budúcna, ale aspoň sme si slúbili, že budeme ten druhému nápomocný, že oni budú samozrejme ma môcť pozývať na ďalšie ich konferencie, ale pokiaľ by bolo potrebné okolo tejto technológie. To bolo utorok, niečo riešiť. Na stredu som bol na konferencii Slovenského zväzu vedecko-technických spoločností, kde boli, a ja som bol prekvapený, veľmi, som povedal, také osobnosti z toho vedecko-technického pola a veľa sa vypytovali, veľmi ich tá technológia alebo tá moja prezentácia zaujala. Čiže tiež pevne verím, že takouto nejakou spoluprácou s takýmito dôležitými inštitúciami, ktoré vedia o problémoch v doprave, vedia aj to, že momentálne na to nie je riešenie. No a keď videli proste tie možnosti našej technológie, tak počas obednejšej prestávky naozaj ma zahrnuli otázkami, mám viacero vizitiek, budeme si komunikovať či už s profesormi, alebo proste s rôznymi akademikmi. Takže pevne verím, že postupom čase sa ľady prelomia aj tu na Slovensku a príde aj k nejakému adresnému projektu. Mimochodom už aj pre Prahu je pripravený adresný projekt, neviem presne tie ulice, kde sa to má budovať. Momentálne v Bratislave chystáme tiež urobiť video s dronom, len u nás všetko je zložité, treba milión povolení a všetko možné, ale práve keď som bol v Atenách, tak mi majiteľ tej spoločnosti, ktorá má robiť to video, hovorí, že už sa im podarilo vybaviť veľkú časť tých povolení, čakajú a nejaký slnečný deň, aby mohli tieto video pripraviť. Potom samozrejme to ešte musí schváliť nejaký úrad na ministerstve vnútra, či tam nie sú nejaké utajované budovy, zosnímané a tak ďalej. No a potom samozrejme to video zoberiem do kancelárie a pán
Kirill Badulín so svojím technickým tímom vložia priamo do toho videa technológiu SkyWay, a aby samozrejme tá prezentácia bola taká ucelená, aby tí predstavitelia videli, že naozaj ako tá technológia môže vyzerať a napomôcť aj tej situácii v Bratislave. Pozerám, čo ešte mám pozapisované. Od tej 5.0 to si myslím, že nebudeme teraz nejak veľmi rozoberať. Eliuchina som hovoril, Arabov som hovoril, inštitúciu som hovoril. No, jedno je isté, nech si hovorí, kto čo chce o technológii, ale fakty sú fakty. Ste do Ekotechnoparku prichádzajú delegácie, prichádzajú biznismeny, prichádzajú veľmi významní ľudia. O technológiu je záujem. A to je ešte len špička ľadovca, lebo také projekty ako Hodvábna cesta a doprava litiovej soli, Mongolska a tak ďalej, to sa ani veľmi nejak nepropaguje, ani tá Austrália, ale verte mi, že Rothschild všetko robí preto, aby aj tam ten certifikačný proces sa veľmi skoro ukončil. Nie je to veľakrát jednoduché, lebo ja som o tom viackrát hovoril, ten crowdfunding, ten crowd investment nie je tak presne definovaný. Ja som minule hovoril aj uznesení vlády 736/2013, že by tu mala byť nejaká pomoc pre startupy, lebo startupy budú hýbať ekonomiku v budúcnosti, v krátkej budúcnosti. Takže malo by to byť podporované vládami. To je jedna vec. Druhá vec, že vo veľa krajinách je crowd investment zakázaný. Nie je možné napríklad sa registrovať ešte do projektu, napríklad Japonsko, Austrália, Spojené štáty a tak ďalej. Takže to neznamená, že robíme niečo také, čo nie je právne a proste po medzinárodnom práve ošetrené. Práve, že je len jednoznačný výklad týchto vecí. Takže keď príde čas, tak ja si myslím, že pravidlá sa budú veľmi rýchlo meniť, lebo tie riešenia aj teraz v Aténach, okrem toho, že tam bol v piatok veľký štrajk, no tá doprava nič moc. To je chaos. A Gréci, im je tiež jedno, či je červená, či je zelená na semafore, on proste, keď je rozbehnutý, tak prejde na červenú. A policaj to vidí, neurobí nič. Takže tie naše systémy, máme dôkaz o tom, máme fakty o tom, že to funguje na základe toho, čo sa demonstrovalo, že to je technológia naozaj veľmi efektívna, z ekonomického hľadiska veľmi výhodná, veľmi potrebná, lebo spája viacero vecí. To nie je len transport, to je informácia, to je servis, spustu veci dohromady, čo nedokáže žiadny iný dopravný systém. Takže to len hovorím kvôli tomu, že naozaj príde čas, keď sa tá celá chronológia tých jednaní s rôznymi skupinami, rôznymi delegáciami, biznismenmi, investormi, vládnymi delegáciami, keď o tom sa bude môcť informovať otvorene, ale nechajme to jablko najprv pekne dozrieť do červená, a potom o tom budeme hovoriť, keď príde ten čas.
Samozrejme, toto všetko, o čom som teraz hovoril, o tej mobilite 5.0, a to som už spomínal, že uvidíme budúci rok na Ecofeste, aj s tým systémom zabezpečenia. To bude aj podľa slov pána Sibiriakova úplne iný Ecofest, ako bol tento rok. Čiže tie hlavné informácie, ktoré budete chcieť počuť, tak budete mať možnosť na konferencii ohľadne toho blockchainu, ohľadne tokenov a tak ďalej. Ešte snad pár slov, ako som slúbil o tom samite. Viete, že samozrejme na tom samite som bol ako v zastúpení našej spoločnosti Skyway, ale aj ako prezident Arabsko-slovenskej obchodno-priemyselnej a poľnohospodárskej komory. Čiže mal som tam aj iné úlohy. Tak ako v Lani ten summit otvoril prime minister Grécka, pán Tsipras. Nezavidím mu tú situáciu ináč v Grécku, lebo na každom rohu sa tam ľudia sťažujú. Dramaticky išli dole platy. Väčšia časť ekonomiky sa robí na čierno, čierna ekonomika. Taká malá pikoška, že keď vám ten majordón pred hotelom objedná taxík, mimochodom taká normálna cena z toho hotela, kde sme boli, na letisko je 39 eur, ale keď vám objedná ten majordón, tak zaplatíte taxikárovi 45 a 6 eur, ide toho majordónu. Čiže oni len objednajú tie taxiky, tých taxikárov oslovujú, ktorí sú ochotní platiť tú komisiu. A takto to funguje v celom ekonomickom systéme. Tam je komisia, každý dostane niečo, za čo bokom, samozrejme, čo pre niekoho zariadil. No a potom vláda zvyšuje dane, tam už pomaly 50% ľudia platia na daniach, ale sami Gréci si povedali, že keď oni majú 3 eurá, tak z toho si užívajú, keď majú 1000 eur, aj to proste minú na to, aby si užili. Napriek tomu, že tam je neľahká situácia, ten systém, ktorý tam bol predtým, pokračuje. Napríklad pondelok od druhej zatvoria všetky obchody, lebo je pondelok. Po nedeli sa nedá dlho robiť. To sú tie bežné obchody, elektro a domáce potreby. To sa zatvorí od druhej, lebo to je taká tradícia tam. No ale potom sa niečo čudovať, že sú v takom stave, ako sú. Toto bol predsednícky stôl, kde mimochodom tento rok sa zúčastnil aj pán Ševčovič zo Slovenska. Viete, že on je viceprezident za energetiku v Európskej únii. Boli tam veľmi významní hostia, bolo tam zo pár prezidentov, bolo tam veľa predsedov vlád, samozrejme biznismeni, obchodníci, rôzne zástupcovia politických stran a tak ďalej, čiže bolo to naozaj na vysokej úrovni. A toto bola taká naša delegácia z Arabsko-slovenskej obchodno-priemyselnej komory. Mimochodom, všetci títo ľudia sú veľmi vážnymi potenciálnymi investormi do Skyway. Bol tam predstaviteľ Mercedesu, bol tam človek, ktorý prešiel okolo sveta na elektromobile. Bol tam človek, ktorý pripravujú technológiu pre poľnohospodársky priemysel. A bol tam človek aj z Egypta, asi ho netreba nejak bližšie asi predstavovať, ktorý sa rozhodol. Tu je tento pán. Meno vám nebudem hovoriť, lebo to je zbytočné.
aj tak má veľmi komplikované meno, ktorý veľmi peknú sumu sa rozhodol investovať do technológie Skyway. No a tento mladý pán, to je Leonidas Brellas, on je Slovák, mamku má Slovenku, otca má Gréka, veľmi plynule hovorí grécky, čiže robil nám takého tlmočníka. Dokonca má tu v Košiciach, žije, má tanečnú školu. Tu máte možnosť vidieť pána Ševčoviča. Prislúbil nám, proste, že urobí všetko preto, aby, lebo on je viceprezident energetiky, alebo zodpovedá za energetické záležitosti Európskej únie. Nemal som veľa času s ním hovoriť, lebo bol na roztrhanie, ale aspoň niekoľko slov sme prehodili spolu, samozrejme vyfotili sme sa. Toto je pán Mahdi, to je šéf, ako generálny raditeľ CCC spoločnosti, ktorá vlastne organizuje tento summit. A tu dole, tento pán je jeho šéf, to je majiteľ CCC, to je kontraktačná spoločnosť, ktorá, a mimochodom, ako sa hovorilo o tomto pánovi, on sa volá nejaký Khoury, to je najbohatší človek, ktorý bol na konferencii, čiže celú konferenciu, alebo ten celý summit sponzoroval. Čiže narobili sme celkom dobré kontakty. Toto vidíte, tie zábery z tej demonstrácie, z toho štrajku. No a v sobotu po obede sme mali možnosť si takto sadnúť za okrúhly stôl. Ja som niekde tu. Na tejto strane to bola taká zvláštna konferencia egyptsko-grécka, kde sme mohli ísť. Nie každý o nej vedel. To sa konal na druhom poschodí, kde rôzne firmy ponúkali svoje výrobky, služby, technológie a tak ďalej. Takže mali sme možnosť, uvidíme. Ja mám vizitky aj od ministra obchodu, ten tu sedel Egypta, minister obchodu Grécka. Zajtra do obeda budem posielať maily, lebo som prislúbil aj niektorým excelenciám z Egypta, z iných krajín, z Iraku a tak ďalej, ktorí sa zaujímali o technológiu, že si vymeníme informácie mailami. Takže čakám, čo z toho bude. No a keď sme tak večer si vyšli do Atén a keď sme sa už vracali po večeri, tak sme natrafili na skalický trdelník, že ho tam vyrábajú, taký ako rozprávkový obchod bol tam s tými trdelníkmi. No a predstavte, že po celom svete sú nejakí dvaja majitelia, zakladajú takéto obchodíky. Ja som sa prvýkrát s tým stretol tento rok aj v Prahe, z Karlovho mostu idete na Václavské námestie, tak tam je asi 30 predajní, 30 takýchto výrobní našich trdelníkov a tam tvorí, že trdlo. A to všetko ide od nás zo Slovenska. Tieto predavačky vedeli, že vlastne je to slovenský výrobok. Takže len to tak pre zaujímavosť. Toto je práve tá konferencia slovenských vedecko-technických spoločností v Bratislave. Hneď po jej skončení som odlietal do Atén. Toto bolo deň predtým. Meteorologický ústav. Takže vidíte, že tie snahy sú, proste aktivita sa vyvíja. Dvakrát som už navštívil ministerstvo zahraničných vecí na rokovanie. Dostal som prísľub, že bude tento projekt prestretý pre pána Pellegriniho, ktorý má na starosti tieto veci. Takže uvidíme, ako sa veci vyvinú.
Tu vidím nejakú odpoveď, program na konferenciu. Program na konferenciu je jednoznačný. Bude úvodná prezentácia, budeme sa potom baviť o kryptomenách, o tých systémoch, ktoré sa majú zavádzať. Nejaký iný zvláštny program. Nasmerovali sme to tak, aby ste mali čím viac informácií, aby ste sa mohli pýtať tí, ktorí tam budete. Čiže jasne celá konferencia sa poniesie v tomto duchu. Ak budem mať možnosť prejsť tým novým systémom Upline, ktorý už zajtra by mal byť inštalovaný na našich osobných stránkach, tak tú aplikáciu prejdem, samozrejme ukážem, ale iný program tam nebude. Chceli sme to, aby sme značnú časť tej konferencie práve využili na to, aby sa veci ozrejmili, aby ste mali dostatok informácií, čiže určite minimálne 2 hodiny bude o kryptomene. Samozrejme, Sergej nám priblíži tú skorú budúcnosť. Bude tam tá úvodná prezentácia, nakoniec sa tam očakáva veľa nových ľudí. Mne zatiaľ prislúbilo nejakých 10 ľudí, že prídu tam so mnou, ktorí ešte, niektorí z nich ani nie sú zaregistrovaní, niektorí sú veľmi čerstvo zaregistrovaní, čiže žiadny nejaký špeciálny program nebude. Máte nejaké info o vysokorýchlostnej trate, koľko je vybudované, respektíve kedy sa začne testovať? Ako? Skúsim pozrieť tieto otázky, ktoré sú tu. Táto trať. No, vysokorýchlostný dopravný systém sa reálne bude môcť dať testovať s tou rýchlosťou, na ktorú je tá trasa postavená, do 500 km za hodinu, keď to bude skompletizovaných, tých 22 km. Stavia sa to, my sme to videli aj teraz, keď sme tam boli pred 2 týždňami v ekotechnoparku, no ale na to, aby sa tá rýchlosť mohla testovať, tak treba vybudovať celých 22 km. V priebehu budúceho roka, predpokladám, keď bude dostatok financií, že v polovici budúceho roka sa začnú testy. 11. etapa mala byť, všetci už minimálne 2 týdny v biehu. V Praze ste uisťoval o velice rýchlem prechodu 10. etapy a že nedožije jednoho mesiace. Co sa stalo? No nič sa nestalo, pokiaľ samozrejme, to som práve hovoril, že ani ja, ani Sergej, ani Alex nevidia do tých dohovorov, ktoré sa robia v Ekotechnoparke s významnými investormi, s významnými delegáciami. Teraz, keď tam napríklad boli tí Arabi a ja neviem, ja len teoretizujem, keď sa odsúhlasila nejaká investícia zaujímavá a dojde k podpísaniu zmluvy a tieto peniaze prídu do firmy, okamžite sa prejde na ďalšiu etapu. Čiže prechod na etapy závisí v prvom rade hlavne od financií. Keď som hovoril, že do 2 týždňov, ako ešte stále sme v lehote a pokiaľ proste Junický nie je si istý, že bude môcť zaistiť ďalšiu etapu, tak sa neprejde do ďalšej etapy. Ja som nieraz hovoril, že samozrejme to, že sa bude rýchlo prechádzať, to by chcel každý. Ale z hľadiska nás, neviem, proste ja by som sa ani tak veľmi z hľadiska nás, investorov, ani neponáhľal, lebo v každej etape budú horšie podmienky na investovanie. Ale určite, keď sa splnia všetky tie úlohy, ktoré sa majú splniť, tak sa prejde na ďalšie to. Možno o týždeň, možno o 2, možno o 1 mesiac. Ale v každom prípade limitujúcim faktorom sú investície. A to môžeme ovplyvniť aj my svojou zvýšenou aktivitou.
Mám otázku ohľadne platby bitcoinom. Dobre tomu rozumiem, že keď má niekto záujem o 5000 dolárový balík, tak sa to na bitcoin prepočíta podľa aktuálneho kurzu. Teraz je kurz 1 bitcoin 6000, takže stačí menej ako 1 bitcoin na zakúpenie 5000 dolárov balíka. Predpokladám, že bonus sa vypláca v dolároch, v tomto príklade z 5000. No, tomto vám naozaj neviem poradiť s takýmito otázkami na technickú podporu. Ani to nie som zistý, že pán Malý by vedel na toto odpovedať. Môžem to zistiť, ale skúste urobiť nákup. Však na stránke je možné cez Bitcoin nakúpiť hociktorý balík. Tak skúste nakúpiť treba na odskúšanie nejaký menší balík a sám budete vidieť, koľko Bitcoinu vám ten systém strhne. Ináč ako ja na to neviem odpovedať. Len tak, že skúste to s nejakým malým balíkom a uvidíte sám. Lebo ten systém funguje cez Bitcoin platobný. Takže je to potrebné vyskúšať a potom si budete istí. Sú nejaké otázky ešte? Ešte tu vidím niečo. Áno, ja platím tiež v bitcoinoch a partner dostáva bonus v dolároch. No, tak skúste sa spojiť vy dvaja a odovzdajte si informácie. Dobrý deň, mám otázku ohľadne vnútornej burzy. Bude až keď sa predajú všetky balíky, alebo to na tom nezáleží? Určite tá vnútorná burza bude skorej, ako sa predajú všetky balíky. Ja len to viem, čo bolo hovorené, že na tú vnútornú burzu by sa malo niekedy v decembri. Máte nejaké info o vysokorýchlostnej trase? To som povedal. 11. etapa, na to som tiež odpovedal. Pán Solár, mám otázku ohľadne platby bitcoinom. Dobre tomu rozumiem. To som povedal. Bitcoin na zakúpenie 5 dolárov balíka. Predpokladám, že áno, hovorí som, že bonus sa vypláca. Ako jedno, čím nakúpíte, bonus do siete ide v doláru. Áno, ja platím. Dobrý deň, mám otázku ohľadne vnútornej burzy. Nebudú vykúpené. Praha 14.11. Budete? Áno, utorok som v Prahe. Máte to v programe na vašich stránkach, takže utorok budem v Prahe a v piatok je Brno. Takže pokiaľ nie sú ďalšie otázky, ja vám ďakujem za to, že ste so mnou vydržali tú hodinku. Slovenský kanál Skyway bude, ale slovenský kanál na YouTube. Ako ja som sa prihlasoval, ak by tam nejaký problém bol, ja to preskúmam a dám vám potom vedieť. Mimochodom v tom upline systéme tam budú všetky videá uvedené aj v slovenčine, v češtine, maďarčine, vo všetkých jazykoch a budú sa priamo dať posielať klientom alebo záujemcom z toho systému cez maily. Pokiaľ viac otázok nie je, čiže zajtra samozrejme pondelok Bratislava Aruba Business Center o 18. hodine, utorok som v Prahe, v stredu roku je opäť na ministerstvo zahraničných vecí,
No a potom v štvrtok sa budeme pripravovať na konferenciu 17. novembra v Brne začiatkom o 13. hodine. Čiže ďakujem, že ste ma vypočuli, ďakujem za vašu účasť, majte sa pekne, prajem ešte pekný zvyšok dnešného večera. Všetko dobré, dobrú noc.